Takže ahoj, ja som Vicky a toto je také video, teda no, uvítacie video, no tak. Potom nepýtajte sa ma, kde som kúpila toto pozadie. Kúpila som ho v Taliansku a nemyslím si, že niekto z Česka alebo Slovenska by behal kvôli takémuto posvetenému pozadiu do Talianska. No možno kebyže ste tam na dovolenke, ako sme tam boli my, ale ja mám spolužiačku, ktorá raz za svoj život bola na dovolenke, ale na to sme sem neprišli, prišli sme sem na to, aby sme sa proste porozprávali a aby som začala natáčať. Takže lebo si nevymieňam. Takže to je prvé a nie, že vymeníš tú dogu. A toto je teda všetko z tohto uvítačka. A ahoj!